Takže ja vás vítam pri našom prvom tutoriáli a dneska si ukážeme, ako si nainštalovať Bandicam. Takže stiahneme si, čo vám dám do popisu videa z úložka Bandicam, čo som vytvorila pre vás súbor. Stiahneme si to a vytvorí sa vám takáto zložka. Tu si extrahujeme. A vytvoria sa vám takéto 3 súbory. Takže tuto máte pre istotu text, keby niečo, ja som vám to tam všetko podrobne napísala. Všetko, úplne všetko. Takže keby niekto nevedel to vysvetliť, tak si to prečítajte. A ideme, takže ako prvé si musíme nainštalovať samotný Bandicam, takže spustíme Bandicam. Tak, takže tu si vyberieme jazyk, to je jedno, aký si vyberete. Môže byť aj angličtina, hocičo. Takže dáme ďalej. Tuto súhlasíte. Tuto dáme ďalej. A to, kde sa vám to nainštaluje, mne sa to inštaluje do C, Program Files, krát 86 Bandicam, takže v poriadku a dám nainštalovať. Tak, inštalácia sa nám dokončila a pýta sa nás to, či chceme spustiť Bandicam. Môžete, nemusíte, to je úplne jedno, takže ja dám spustiť Bandicam a dám dokončiť. Tak, tu sa vám tvorí na internete, že inštalácia bola úspešne dokončená. Tuto máte, že ak ste inštalovali Bandicam prvýkrát, pozrite si tutoriály nižšie. To je nepotrebné. A môžete to zatvoriť, takže tu sa nám objavil Bandicam, ale keď chceme s ním nahrať nejaké video, takže môžete si všimnúť, že tu máte v zátvorke neregistrovaná verzia, to znamená, že sa vám tuto hore objaví také logo, že proste tuto sa vám objaví logo, že Bandicam, www.bandicam.com, akože že máte Bandicam, že ho nemáte zakúpený. Tak. My s ním spravíme jediné, potom si ukážeme, ako to nastaviť. Takže vidíte tu, aby bol vodoznak, to znamená, že tuto bude to. Tak. Tu sa vás to príde registrovať a také blbosti, takže my ho vypneme. A tiež tam máte v tom súbore KeyMaker. Ten, keď spustíte takto obyčajne, tak to proste nejde. Pretože admin proste, tu musíte to spustiť ako správca. Takže zatvoríme a klikneme na ňo pravým a dáme, že spustiť ako správca. Sa nás to opýta, že áno. A tu zadáme e-mailovú adresu. To je úplne jedno, akú e-mailovú adresu. Môže to byť, ja neviem, janko@janko. Proste tak, hociaká e-mailová adresa, nemusíte tam dávať vašu pravú a dáte register application. A tu vám napíše, že Bandicam je nainštalovaný, dáte OK, zatvoríme, spustíme Bandicam a máme to. Tu máte e-mailovú adresu a tu máte vaše sériové číslo. Takže toto bolo vlastne inštalácia Bandicamu. Z dnešného dielu by to bolo všetko. V ďalšom diele si ukážeme, ako nastaviť Bandicam. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, dajte like a keď chcete ďalšie diely, dajte odber. Ja sa teším na budúce a ahoj!